dobrý deň. Opäť vás pozdravuje Agáta. Dnes sa spolu pozrieme na to, čo nás čaká v mesiaci september. Mesiac september sám o sebe karmický nie je, avšak stále sa nachádzame v karmickom roku, v roku druhej najťažšej karmy, kde je každý jeden deň karmický. A samozrejme aj v septembri sú ďalšie prídavné karmické dni. Takže znovu tu máme mnoho príležitostí na to, aby sa ešte nevyriešená karma prejavila problémami v akejkoľvek oblasti života, či už sú to financie, práca, vzťahy alebo aj zdravie. Je to mesiac ukončujúci a istým spôsobom sa dozvieme to, čo už v našom živote končí, respektíve skoro skončí, a môžu tam prísť aj náznaky toho, čo môže začať, respektíve u tých vás, ktorí pracujete na sebe, ktorí už máte mnoho karmických vzťahov vyriešených, ste anielsky očistení, očisťujete sa aj čo sa týka stravy, pomáhate svojmu okoliu, svojim blízkym priateľom odstraňovať karmu, očistiť sa a podobne. Tam už naozaj môžu prichádzať tie ďalšie krásne veci, po ktorých buď túžite, alebo ktoré súvisia s plánom vašej duše, ktorý vlastne bol daný ešte pred vašim narodením. No takže opäť budeme mať viacej výkladov. Je možné si vybrať z 8, či už nejakú kombináciu alebo nejaké konkrétne číslo, respektíve, tak ako to mnohí robíte, vypočuť si všetky výklady a na základe individuálneho náhľadu, individuálneho výkladu alebo meditácie sa môžete dopracovať k odpovediam na svoje súčasné otázky. Takže tam, kde je to možné, tam sa veci ukončia, aby ste mohli prejsť do lepších a krajších energií. Tam, kde karmu neriešite, respektíve vyrábate novú, tam to samozrejme pôjde do ťažkých energií a teda veci sa budú zhoršovať nie len pre vás, ale aj pre vaše okolie. Aj o tomto ste sa už mnohí presvedčili. Takže viete, že všetko je v našich rukách, či sa veci zlepšujú alebo zhoršujú. Každý si môže vybrať. Mnohí ste presvetlili svoj život tak, že ku vám sú priťahované osoby, ktoré buď nie sú karmicky zaťažené, alebo majú nejaké veľmi jednoduché záležitosti, ktoré treba buď doriešiť, alebo
dokončiť. Takže nič, žiaden balík problémov neprinesú do vášho života. Môžete si to predstaviť tak, že teda ak niekto už karmu rieši, má vyriešených mnoho karmických vzťahov, má pred sebou len veľmi málo ďalších na vyriešenie, môže to znamenať nejakých 5 kg problémov, ale ak do jeho života vstúpi niekto, kto karmu nerieši, kto karmu vyrába, tak s jeho príchodom si môže okrem tých svojich 5 kg vtiahnuť do života ďalších 250 kg alebo 500 kg problémov karmických a potom sa ľudia čudujú, že teda veď všetko bolo na začiatku dobré, ten vzťah vyzeral veľmi príjemne, ja mám karmu vyriešenú, avšak ten druhý ju nerieši, možno sa z toho aj z týchto vecí smeje a podobne. Tým pádom sa vlastne tie jeho problémy budú týkať vás a už je na vás, či vy budete do toho vstupovať aj do riešenia, alebo sa budete len na tú jeho bolesť dívať, alebo sa toho nezúčastníte vôbec. Takže aj takto treba tieto veci vnímať. Je veľmi veľa ľudí, ktorí už karmu vyriešenú z väčšej časti majú. Je niekoľko samozrejme ľudí, ktorí už majú vyriešenú úplne všetku karmu. A to potom aj na tom živote vidno, aj na tom, ako sa im teda darí, ako sa darí ich okoliu, či sú tam nejaké katastrofy, či sú tam pohromy. Ak tie katastrofy prichádzajú, ak prichádzajú nehody, ak prichádza nejaký iný problém, aj nejaké trápenie, akékoľvek banálne, je to náznak toho, že ak sa tá karma nevyrieši, tak príde niečo horšie a ťažšie. No takže sa pozrieme na to, čo máme pred sebou v septembri a pozrieme sa na výklad 7. No. Treba si robiť poriadok v priateľstvách, sú tam nejaké toxické vzťahy, toxických vzťahov sa treba zbaviť, pretože sú to vlastne energetickí upíry, ktorí uberajú energiu, ktorí, tak ako som aj spomínala, ktorých karmu musíte prežívať aj vy. Takže v tomto si treba urobiť poriadok. Príroda je veľmi liečivá a je veľmi liečivé sa k takému naturálnemu spôsobu života vracať, respektíve od tých zložitejších vecí prechádza k jednoduchším. Aj čo sa týka stravy, aj oblečenia, aj celkovo, ale ten život aj ide týmto smerom. Je ešte aj tá architektúra alebo nejaké dizajny idú do tých jemnejších základných tvarov, takže toto všetko vlastne smeruje ako hlavný prúd a okolo toho už vlastne sa všetko prispôsobuje. Závisí to od toho, či ste v tom prúde alebo ste úplne niekde mimo, či chcete byť zdravý, šťastný a dlho žiť, alebo chcete toto všetko prežiť v ťažkej chorobe, v ťažkých problémoch a dívať sa na tých, ako na ostatných, ako sa im darí, ako sa im všetko zlepšuje.
dôležité sú vedomosti. Vedomosti zo správneho zdroja, pretože zdrojov informácií je v tejto dobe veľmi veľa. Tam, kde nie ste anielsky očistení, sa môžete veľmi ľahko dostať do... Môže vás vtiahnuť ten temnota, môže vám narušiť aj to dobro, v ktorom žijete, môže vás stiahnuť z tej správnej cesty, takže pozor na toto. Je potrebné sa presvetliť vo všetkom. V myšlienkach, vo vzťahoch, v činnosti, v očakávaniach, bývaní, obliekaní, v stravovaní, vo všetkom. Všímajte si aj sami seba, aké programy ste zvykli pozerať napríklad pred pár mesiacmi a k akým vás to ťahá práve teraz.